Dostávame sa k zlosovaniu konečne, takže mali sme tam 3 ceny. Tretia cena je MIG-Bytes v hodnote 50 €, druhá cena je v hodnote 100 € MIG-Bytes a prvá cena je Bivak Delfin K1. Takže budeme losovať od tretej ceny, čo je v hodnote 50 €. Zamíchame osudí. Nech sa ti páči. Nám sa nekúkať. Tretia cena. Zahrabeme. Počkaj, vyťaľím hofierka. Takže je to mladý. Mladý, máme na ňo telefónne číslo. Takže to je tretia cena. Druhú cenu, čo je MIG-Bytes v hodnote 100 €. Nech sa ti ľúbi, otočca. Jeden. Tak, je to pán Jaro Bako. Jaroslav Bako získava darček v hodnote 100 €. MIG-Bytes produktov. Takže to máme druhú cenu. No a teraz musíš virbel. Dostávame sa k prvej cene. Toto bude... Martin Kostovič. Nie, hofierka Peter. Mám jeden. A je to pán Chren Marek. Získava Bivak. Takže to je prvá cena. Ďakujeme a takéto súťaže budeme robiť aj ďalej. Výhercom gratulujeme a ďakujeme za nákup u nás.